naozaj našou snahou teraz musí byť upokojiť situáciu a prispieť k tomu, aby sa znížilo napätie, ktoré sa eskalovalo jednostranným, by som povedal, selektívnym a asi nerozumným zabitím iránskeho generála Sulejmányho, o ktorom si môžeme myslieť, čo chceme, ale určite to neprispelo k upokojeniu situácií, ale naopak, čo mu dáva za pravdu nasledujúci vývoj, ktorý nastal po tomto akte jednostrannom. My musíme byť schopní povedať Spojeným štátom aj kritické slová. Sú náš spojenec v rámci NATO, ale musíme sa správať ako partneri, ako kredibilní, aby sme si zachovali svoju kredibilitu aj voči iným krajinám. Teraz je naozaj o to, aby sme vynaložili všetko naše úsilie, naše schopnosti, aj naše dobré vzťahy, jednak aj s Američanmi, ale aj do istej miery dobré vzťahy v rámci možností s Iránom, aby sme zachovali jadrovú zmluvu, lebo jej ohrozenie by ohrozilo aj nás a ďalší nejaké vyostrovanie napätia v tejto oblasti, prípadne vojenský konflikt by určite spôsobil ďalší influx migrantov a ľudí, ktorí boli presídlení a porušovanie ľudských práv. Ďakujem pekne.